Podľa pôvodného rozpočtu, ktorý nebol schválený, malo dôjsť k rozšíreniu dolnej časti Bardošovej, mal pribudnúť chodník a zákruta mala byť prehľadnejšia. Do nového rozpočtu, ktorý poslanci schválili na februárovom zastupiteľstve, sa však tento projekt nedostal. Bardošová ulica je v podstate jediná spojnica Kramárov a Koliby, pričom na Kolibe má mestská časť školu a škôlku Jeseniová, kam chodia aj deti z Horných Kramárov. Táto ulica naozaj nemá chodníky, je veľmi úzka a tým, že nikdy nebola dokončená Vlárska ulica, ktorá mala byť veľká hlavná spojnica, dostali sme sa do situácie, že máme úzku ulicu, po ktorej musia chodiť rodičia s deťmi do školy a škôlky, bez toho, aby tam mali chodníky. Aj preto som už dávnejšie inicioval snahu, aby sa táto ulica rozšírila tam, kde je to možné, aby majitelia pozemkov, ktoré majú oplotenia na pozemkoch mestskej časti, tieto oplotenia zúžili alebo dali preč a mohol sa tam vybudovať aspoň úzky chodník, po ktorom tie deti môžu do tej školy alebo škôlky chodiť. A je to aj výhodné pre motoristov, ktorí v neprehľadných zákrutách naozaj nevidia tých chodcov, ktorí sa tam pohybujú. Mrzí ma, že síce mestská časť naozaj intenzívne pracovala na tomto projekte, tento projekt sa nedostal do rozpočtu mestskej časti, je v nejakom zásobníku projektov, pritom ja to považujem za naozaj mimoriadne dôležitú a vážnu situáciu, pretože tá bezpečnosť ľudí na tejto ulici je naozaj ohrozená. Prvá fáza úprav na Bardošovej by mala stať asi 100 000 eur. K jej realizácii však môže dôjsť po úprave schváleného rozpočtu. Poslanci dostanú na stôl návrh zmeny rozpočtu, pretože v prípade Bardošovej máme dokonca za sebou obstarávanie aj uzavretú zmluvu. Takže poslanci tiež musia rešpektovať, že sú nejaké zmluvné vzťahy a teda urobiť zmenu rozpočtu rovnako v tomto prípade, ako aj v ďalších prípadoch. Pretože máme tu aj ďalšie investičné akcie, ktoré je vhodné urobiť. Okrem neprehľadnej zákruty, úzkej ulice a chýbajúceho chodníka do cesty donedávna vytrčal aj masívny brečtan, ktorý prechod po ceste ešte viac komplikoval. Minulý týždeň ho upravili. Pre televíziu Bratislava Natália Babicová.